Tak dobrý deň, ahojte. A ako to už padlo, ja by som dnes veľmi rád spojil dve moje veľmi obľúbené technológie, ako Docker, tak WordPress. Moje meno je teda Fero Volár, som zo spoločnosti WebSupport, ktorú asi primárne poznáte ako doménového a hostingového providera. Ja tam mám na starosti biznisový segment, ktorý sa viac točí okolo serverov a cloudu. WordPress používam že už sakra dlho a mám rád kontajnery, aplikačné kontajnery, nie také tie smetné. A venujem sa im cca odkedy bol uvoľnený Docker a o tom si viac teda povieme ďalej. Ja som si moje dnešné rozprávanie rozdelil na také tri časti, že čo je to Docker, ako spojiť Docker s WordPressom a na záver tam budú nejaké praktické odporúčania. Ak sa podarí, tak príde aj demo. Čo je to Docker? Vrátim sa pár stoviek, možno až 1000 rokov späť, kedy sa tovar prepravoval na lodiach. A ešte takým spôsobom, že to, čo ste potrebovali odviesť, na to ste museli mať tú loď nejakým spôsobom uspôsobenú. To znamená, že tu máme krásnu ilustráciu asi z roku 1661, ktorá znázorňuje prepravu tabaku. Tabak sa prepravoval v sudoch, ako náhle chceli prepravovať uhlie, drevo, čokoľvek ďalšie, tak bol veľký problém ten tovar miešať. Samozrejme, dotýkalo sa to len ten konkrétnej lode, ale dotýkalo sa to aj toho, akým spôsobom vlastne ten tovar k tej lodi bol dopravený. No a toto trvalo niekoľko tisíc rokov, než k tomu nastal nejaký progres. A ten progres priniesli lodné kontajnery. Prvá použiteľná nejakým spôsobom štandardizovaná verzia prišla v 50 rokoch minulého storočia a odvtedy sa nejakým spôsobom upgradeuje, ale je to štandardom. Prečo toto všetko spomínam pri Dockeri? Čo s týmto má vlastne Docker spoločné? Má tým spoločné to, akým spôsobom je software vytváraný, akým spôsobom je ten software doručovaný a prevádzkovaný. A akýkoľvek software. Čo sa týka Dockeru, tak vznikol najprv ako projekt alebo idea v roku 2010. O 3 roky neskôr bol uvoľnený ako open source už pod názvom Docker, najprv sa to volalo .cloud a z môjho pohľadu ide o jeden z najlepších spôsobov, ktorý prináša, nedá sa povedať úplne, že štandardizáciu, ale nejakú filozofiu za tým, ako so softverom vôbec pracovať. Čo sa mne na tom najviac páči, tak Docker je dostupný v dvoch edíciách. Jedna je tá open source alebo community edition, o ktorej budem rozprávať ďalej, a tá druhá je enterprise edícia. K čomu by som Docker prirovnal, alebo s čím je najčastejšie porovnávaný, tak ide, alebo hovorí sa, že ide o také jednoduchšie virtuálky. Virtuálny server tu asi v skratke každý nejakým spôsobom pozná. Pokiaľ si tam chcete rozbehať nejakú aplikáciu, tak v tom virtuálnom serveri musíte mať operačný systém, nasetapované nejaké aplikácie. A keď toto všetko nastavíte, tak až potom tam môžete nahrať nejaký svoj kód, nejaké databázy a toto spúšťať. Ak tie databázy sú rovnaké, tak čo Docker vlastne rieši, je, že odstraňuje tú jednu vrstu. A to z toho dôvodu, že už tam nemusíte stále dookola setupovať ten operačný systém a aplikácie, ale pokiaľ potrebujete 10, 50, 100 milión kontajnerov s rovnakou alebo podobnou aplikáciou, tak viete použiť stále ten istý image, oproti ktorému sa vlastne pre každý ten kontajner zapisujú len rozdelen. Aké to má teda výhody? Jednou, a podľa mňa, že jednou z najúžasnejších výhod je, že Docker je multiplatformový. Viete si ho rozbehať na Linuxe, na Windowse, na Macu. Oproti tým virtuálkam je veľmi rýchly, je univerzálny, môžete v ňom deliverovať akékoľvek aplikácie, napísané v akomkoľvek jazyku a opäť ich spúšťať na akejkoľvek platforme. Čo je super, tak nemusíte sa ho učiť mesiace alebo týždne, stačí naozaj na to pár hodín alebo pár dní, aby ste vedeli s tým robiť
elementárne základy na svojom notebooku a tým si nejakým spôsobom uľahčiť ten život. A hlavne Docker, odkedy vznikol, okolo seba vybudoval brutálny ekosystém. Každý deň sa doslova objavujú jednotky až desiatky aplikácií, ktoré nejakým spôsobom riešia kontajnery alebo konkrétne Docker. Čo ja osobne najviac na tom preferujem, je to, že je to riešenie, akým spôsobom môžete odložiť problémy s legacy softverom na neskôr. Pretože ak máte napríklad staré PHP, ktoré už nie je možné prevádzkovať na štandardnom šerovanom hostingu, viete si ho uzavrieť do kontajnera, ten kontajner nejakým spôsobom limitovať a tá aplikácia tam vie nejakým spôsobom dožiť. Alebo ak vyvíjate aplikáciu, ktorá si vyžaduje setup nejakého veľmi komplexného prostredia, nainštalovať nejaké knižnice, nejaký webový server, ale vy tú aplikáciu chcete dať vášmu zákazníkovi, aby čo najrýchlejšie s ňou vedel začať fungovať, tak Docker rieši presne toto, lebo vy mu to viete dať v jednom imidži, v jednom balíčku, ktorý on si spustí a nemusí nič setupovať, môže tú aplikáciu začať ihneď používať. A hlavne, čo sa hodí teda k tejto prednáške, je, že ak používate Docker, tak vám zanechá čistý operačný systém. Aby sme boli tak na jednej vlne, tak čo je to image? Image je základ alebo zbalený operačný systém, z ktorého sa spúšťajú kontajnery. To, akým spôsobom sú vytvorené, tak je popísané v Docker fajloch. Docker Hub si ešte ukážeme. To, akým spôsobom ten kontajner, ktorý je teda nejakým spôsobom limitovaný, uzavretý, komunikuje s vašim notebookom a vidí vaše dáta, ktoré vy chcete spúšťať v tých kontajneroch, to je riešené cez volumy. A sieťovanie sa robí cez porty, to znamená, že vy ak tú aplikáciu v tom spustíte, tak chcete si to spustiť na nejakom porte na localhoste. Ak robíte vývoj, aplikáciu, testovanie, chcete si odskúšať akýkoľvek plugin, a väčšina ľudí to robí na tom produkčnom prostredí, málo kto používa nejaký staging, alebo ak vyvíjate na lokále, je veľmi náročné udržať si rôzne verzie PHP, webových serverov, databáz. A ak teda používate svoj notebook a vyvíjate tam, tak väčšinou si nainštalujete buď priamo nejaké servere, tam to spúšťate, alebo použijete nejaký predinštalovaný stack, a nejaký VAMP, XAMPP, MAMP, čokoľvek, ale tiež má svoje limity. Je to nejaký bundle, ale čo ak potrebujete nižšiu, vyššiu verziu PHP. Niektoré tie bundle s tým vedia robiť, ale väčšinou ide o komerčné edície. Alebo potom sú tu už tooly, ktoré sú priamo optimalizované na vývoj WordPressu, ale tie sú veľmi často previazané práve s tým tvorcom, ktorý to vyvíja, lebo on to väčšinou optimalizuje pre svoj hosting. No a keď ste fakt, že už naskilovaní, tak idete minimálne do nejakej virtualizácie, že chcete mať oddelený ten svoj lokálny systém a celý ten vývoj robíte vo virtuálkach, ale väčšinou ide o strašne, z môjho pohľadu, obrovský kanál, ktorý nevyužijete, je to veľké, je to pomalé. Čiže celé to funguje, keď nad tým pracujete nejakým spôsobom takto. Ale do toho prichádza to kúzlo a tým kúzlom je samotný Docker. A čo potrebujete? S Docker.com si stiahnete pre svoj Windows alebo Mac inštalátor, ten rozbeháte, nasetapujete a môžete Docker okamžite začať používať. Je to veľmi jednoduché, je to veľmi triviálne. Druhú vec, ktorú potrebujete, je, že ak chcete začať budovať nejakú aplikáciu, tak potrebujete nejaký základ, ten image. Kde nájdete ten image? Image nájdete na hub.docker.com. Čo je veľmi podstatné, tak sú oficiálne image. WordPress priamo má oficiálny image. To znamená, že niekto ho udržuje a niekto garantuje za jeho bezpečnosť. Toto je základ toho, čo idete spustiť ako kontajner. Ako vidíte, tých verzií je strašne veľa. To prvé číslo je verzia WordPressu a to druhé je PHP a webový server, cez ktorý je to spúšťané. Čiže viete si spustiť kontajner s akoukoľvek verziou WordPressu. No a teraz prichádza to, čo sa obávam, a to je demo. Tak skúsime si to pozrieť, ako by to mohlo vyzerať. Je to vidieť?
Dobre. OK. Ja som pripravil pár takých súborov, ktoré spravia to, že Docker mám u seba nainštalovaný. Vy si z Docker Hubu napríklad spustíte, stiahnete tento môj repozitár a zavoláte ho. Čo to spraví je, že to nainštaluje Docker, nainštaluje to dva kontajnery, jeden s WordPressom, druhý s databázou a rozbehá to šablónu 2020, ktorá ešte oficiálne teda nie je doručovaná s inštaláciou WordPressu, ale ja ju tam mám vlastne nalinkovanú. To znamená, že celé to kúzlo sa deje v tomto súbore, kde mám dva kontajnery, prvý je databázový, druhý je WordPressový. Tu je popísaná verzia, ktorú chcem nainštalovať. Sú nejakým spôsobom prepojené. U seba v adresári wp-content mám adresár s témami a tam mám nalinkovanú teda 2020 šablónu. A čo tam ešte posielam, tak je nastavenie PHP, aby som s tým vedel niečo robiť. To znamená, že nastavujem si tam tie max file size a execution time. No a keď to chcem celé spustiť, tu mám tie súbory. Tak to spustím týmto jednoduchým príkazom, čo mi vlastne vytvorí jeden kontajner, druhý kontajner, prekopíruje, nalinkuje tam tie dáta, ktoré mám lokálne, tú svoju šablónu. A keď si to potom spustím na porte, v porte 8000, tak už tu mám rozbehanú inštaláciu. Spustím si slovenčinu. Trošku to trvá, než sa to rozhýbe. Jo, ešte e-mailík. OK, a WordPress mám vlastne nasetupovaný a nainštalovaný. Prihlásim sa. Ide o teda marcovú verziu WordPressu, čiže hneď viem, že tam mám nejaké aktualizácie. A v témach vidím 2020, ktorá tam štandardne je. A vy vlastne na tom lokále môžete mať uložený akýkoľvek svoj plugin, akúkoľvek šablón, ktorú chcete takýmto spôsobom testovať. Jednoducho zoberiete tento konfiguračný súbor, upravíte ho podľa nejakých svojich potrieb a nemusíte nič, žiadne servere inštalovať, konfigurovať, setupovať a viete to okamžite začať používať. Ja tu mám ešte ďalšie dve rýchle ukážky. Netýkajú sa WordPressu, ale chcete aj to vidieť? Áno. Super. A tá prvá je na aplikáciu N8N, ktorú som objavil vlastne tento týždeň. Ak niekto používa Zapier alebo nejaký iný automatizačný tool, ktorý napríklad vie detekovať, že vy na svojom blogu napíšete post a chcete, aby sa automaticky pozdielal na sociálne siete alebo aby sa vám pridal nejakým spôsobom nový subscriber do vašeho mailovacieho nejakého toolu, tak toto je krásna open sourceová náhrada Zapieru. A preto, aby ste si to otestovali, tak stačí spustiť kontajner, pretože tá aplikácia je doručovaná v kontajneri, čiže ak vy máte nainštalovaný Docker, skopirujete si vlastne toto, čo oni tu odporúčajú spustiť a na porte 5678 sa mi spustí môj vlastný klón Zapieru. Môžeme to rovno otestovať. Jo, super. Čiže ono to bolo veľmi rýchle. Prečo to bolo veľmi rýchle? Lebo ten základný image, ja už som mal na pozadí stiahnutý. Čiže ak to budete úplne prvýkrát spúšťať, bude to chvíľku trvať, lebo musíte to ten image stiahnuť. Ako máte to spúšťate druhý, tretí krát, je to plne automatizované a vlastne ja už si tu môžem začať inhe robiť nejaké to svoje workflow.
Jasné, že toto nie je okamžite na produkčné nasadenie, ale minimálne si takto veľmi rýchle, bez toho, aby ste komplikovane si setupovali celé to serverové prostredie, viete tú aplikáciu ošahať a viete zistiť, či splňa vaše podmienky a vlastne stojí za ten effort, ktorý by ste vy do toho ďalej dali sa tomu vlastne nejakým spôsobom venovať. Tá druhá ukážka, pozná tu niekto Listmonk, pozná tu niekto MailChimp. Super, tak Listmonk je zase open source verzia MailChimpu. Neviem, v čom je presne napísaná, ale myslím si, že v Go-čku. Čiže zase úplne iný programovací jazyk. Má to pekné GUIčko, viete si to rozbehať zase u seba. Ja tu spustím túto ukážku. Sme si to vedeli pozrieť. Zase sa mi vytvárajú nejaké kontajnery na pozadí a mal by som to teda vidieť lokálne. Ja to mám trošku upravené na porte 9090. Listmonk je super aplikácia, ktorá vie zberať mailové adresy, vie robiť distribučné listy, vie robiť kampanie, viete si to upravovať HTML templatey, ako to má vyzerať. Čiže opäť super tool, ktorý, ak robíte s marketingom, vrele odporúčam. Čiže toto sú za mňa tri také rýchle otázky, tri rýchle ukážky, ako sa dá vlastne použiť Docker na rýchle otestovanie niečo, čo by vám štandardne trvalo veľmi, veľmi dlho. Slajdy inak budú na našom Twitteri websupport_tech, čiže ak vám niečo uniklo, tak kľudne si tú prezentáciu pozrite ešte. Nejaké tipy z praxe. Všetko toto, čo som ukazoval na vlastnom notebooku. Napríklad ten WordPress samotný sa dá doladiť, aby to bolo oveľa lepšie vývojárske prostredie. Je možné tam pridať SSL certifikáty, môžete si tam rovno nastaviť hostnamey, môžete tam nastaviť, aby vám aj fungovali reálne e-maily. Časom sa asi dostanete aj k vlastným imidžom. Kto tu používa WPCLI pre setup, tak WPCLI je priamo dodávané v oficiálnych imidžoch, čiže je možné ho import začať s tým používať. A ten skript na vystavanie tých kontajnerov je možné doplniť aj o dáta. Tie dáta, súbory môžu mať uložené lokálne a priložím k tomu vlastne databázu na import. A tie kontajnery už môžu obsahovať samotný ten obsah webu, ktorý vy vlastne potrebujete. Používanie Dockeru na notebooku je veľmi návykové a preto, ak tam spustíte veľa tých kontajnerov, tak sa môže stať, že vám to veľmi rýchle zaprce ten disk. Čiže tu sú nejaké príkazy, ktoré si pozriete, že ktoré kontajnery vám už nebežia, ktoré nepotrebujete a viete ich nejakým spôsobom odmazať. Vyvíjate si to u seba na lokále, ako to niekomu ukážete public. Ja osobne používam aplikáciu ngrok alebo forward HQ. Poznáte niekto tieto aplikácie? Oni robia vlastne to, že to, čo vám beží na lokalhoste, oni vedia pretunelovať von do internetu. A to môžem ešte narýchle ukázať, lebo je to za mňa tiež veľmi užitočná vec. V podstate jediné, čo som tam zadal, je ten port, ktorý chcem vystaviť von do internetu. Vďaka tomu som dostal takúto náhodne vygenerovanú adresu. A to, keď pošlem kolegovi, zákazníkovi, ktorý sa potrebuje na to pozrieť vonku z internetu, tak asi mi nefunguje net teraz. Tak na tej URL vlastne ten obsah nájde. Ďalej odporúčam používať len oficiálne imidže. Tie, ktoré nájdete na tom hube a sú označené to vlaječkou, že ide o oficiálny imidž, pretože v tých štandardných imidž, ten imidž tam môže nahrať vlastne ktokoľvek a ten
obsah, ktorý tam nahráva, je častokrát nejaký malware, ktorý majnuje nejaké kryptomeny a podobné veci. Čiže odporúčam držať sa tých oficiálnych imidžov. Všetko toto, čo som ukazoval, tak sa naozaj týka vývoju na lokalhoste, v malom týme. Čo ak takéto kontajnery chcete prevádzkovať na servery, alebo chcete, aby priamo v tom bežali vaše aplikácie. Je to veľká téma sama o sebe, čiže ak vás toto zaujíma, tak kľudne po prednáške sa o tom môžeme pobaviť. Nástroje, ktoré výrazne uľahčujú život. Pokiaľ si Docker nechcete inštalovať, ale chcete si ho odskúšať, tak jednoznačne odporúčam Play with Docker, na ktorý sa jednoducho prihlásite a môžete si tam otestovať všetko, čo som vám vlastne na termináli ukazoval. Pokiaľ vyvíjate PHP aplikácie, tak za mňa veľmi užitočný je taký generátor konfigurácií, ktorý sa volá PHP Docker. Vlastne si tam vyberiete framework, ktorý používate, databázy, aké potrebujete, pridáte si tam Elasticsearch, nejaký cacheovací server. Všetko si to pekne vyklikáte, ono vám to stiahne zozipovaný konfig, ktorý v kontajneri len spustíte a môžete ihne začať vyvíjať. Nemusíte zase inštalovať, setupovať žiadne servery, žiadne aplikácie a podobne. Kitematic je oficiálne grafické rozhranie pre Docker. Jeho nevýhodou je to, že ja keď som spúšťal tie kontajnery, tak v jednom kontajneri bežal WordPress s PHP-čkom s Apache-om, v druhom kontajneri bežala databáza. Kitematic nevie naraz spustiť viac týchto kontajnerov a nevie ich automaticky prelinkovať. Ak s tým ale začítate, tak určite si ho tak, ak s Dockerom začítate, tak určite si túto aplikáciu nainštalujte a minimálne má pekne spravené vyhľadávanie v tých repozitároch. Dockery je niečo, čo je veľmi podobné Kitematicu, len je to pre terminál. Ja si terminál, prácu v termináli užívam, ja sa v terminále cítim dobre. A čiže ak používate terminál aj vy, tak Dockery si určite nainštalujte, je to veľmi pekne spracované. Ako náhle to idete prevádzkovať na serveroch alebo na nejakom komplexnejšom setupe a pohrávate sa už s tou produkciou alebo pracujete tam tímovo, tak Portainer je veľmi pekne zase spracované webové rozhranie, naozaj s enterprise funkciami, vďaka ktorým vy môžete celú tú prácu lepšie ovládať, dajú sa tam nastaviť prístupy, ktorý developer k čomu má prístup a má to aj monitoring, viete, ako to je vyťažené, viete, koľko máte ešte zdrojov k dispozícii a podobne. OK, na záver ešte posledná vec. Ak vás kontajnery a Docker všeobecne zaujímajú, tak z WebSupportu tu máme super stánoček, kde sme si pre vás pripravili cheat sheet, vďaka ktorému naozaj sa naučíte veľmi rýchle pracovať s Dockerom. A ak budete veľmi rýchli, tak dostanete k tomu aj virtuálku, na ktorej si to môžete otestovať. Čiže kľudne po prezentácii sa zastavte. Ja vám želám na plavbe s kontajnermi pokojné more. Nech sa vám darí a ďakujem za pozornosť. Díky. Na slajdu máme jednu otázku. Dám WordPress Dockeru na klientov web. Ako? Že chce dať klienta do Dockeru. Kľudne, ak to chce niekto tú otázku viac rozobrať. Neviem, kto sa pýtal. Že som si naklikal Dockery ten WordPress a že ako to dám potom na klientov hostinka určitú. Jasné. Tých možností veľa nie je. Buď si nájdeš hosting, ktorý vie podporovať Dockery, alebo máš nejaký virtuálny server, alebo jednoducho, ja ten Docker využívam tak, že sa pozriem, čo má nasetapované, aký hosting má klient, podľa toho si vytvorím kontajnery, robím tam ten vývoj a potom tie súbory a databázu tam jednoducho skopírujem. A tak mám istotu, že je to kompatibilné, lebo mám cca identický environment. Ako náhle ja chcem zobrať tie kontajnery, tak jak ich mám vybuildované u seba, chcem ich spustiť už v produkcii, tak to je presne to, že diskusia sama o sebe, pretože začne ti do toho vstupovať to, či to chceš mať vysoko dostupné, či chceš, aby to ten klient mal vysoko dostupné, či
má vlastne nejakú platformu, na ktorej on to prevádzkuje, alebo vlastne ideš mu tú platformu nejakú odporúčiť, že kde by on to mal nejakým spôsobom prevádzkovať. V stredoeurópskom regióne tých platform je strašne málo, dajú sa spočítať asi na prstoch jednej ruky. Za mňa vhodným riešením je začať s tým VPS-kom, kde ten Docker vieš nainštalovať jedným komandom a tak, jak si si to vlastne vybuildil u seba, ten istý komand použiješ na tom VPS-ku a spustíš to tam. Ako náhle už to potrebuješ s nejakou vyššou dostupnosťou škálovať, tak tých VPS-iek potrebuješ trošku viacej. Tak. Máme super VPS, na ktorých to beží a máme cloudové riešenia, v ktorých si to vieš elegantne rozbehať. Ja mám otázku, že keď máš Docker na... keď na Docker nahodíš WordPress, tak potom on je ako... je to na lokále, ale ty, napríklad keby chceš testovať právo aktualizácie pluginov, tém a tak ďalej, tak je ti to automaticky ako keď máš naživo? Alebo... Jasné. Tam, kde ja som mal to demo, tak si videl, že on hneď zistil, že sú nejaké updaty. A keď tam spustím update, tak ten update mi zbehne, lebo on má prístup na internet a tie dáta si vie naťahať. Čiže s týmto nie je žiaden problém. Áno? Ako vlastne v tom Dockeri funguje repozitár? Ako teda spravuješ tie súbory, ktoré vidíš? Jasné. Preto, aby si vedel si stiahovať imidže a niekam ich uploadovať a tak nejakým spôsobom distribuovať, tak potrebuješ nejaký repozitár. Ten defaultný repozitár je Docker Hub. Ty môžeš používať aj iné, môžeš si postaviť aj u seba vlastný lokálny. Ak nechceš napríklad, že máš gigový imidž a kopírovať ho na internet, zase z internetu, ten repozitár ty si ho vieš rozbehať v kontajneri. Existujú rôzne služby, ktoré toto vedia robiť za teba a oni napríklad už aj umožňujú nejaký bezpečnostný scan. Oni sa vedia pozerať dovnútra, aké tam máš knižnice, operačný systém a vedia ti povedať, že tak tento kontajner v produkcii nepoužívaj, lebo je tam takáto a takáto zraniteľnosť. Potom to funguje takým spôsobom, že ja odporúčam začínať s Docker Hubom, kde si zadarmo vytvoríš account. Ty spravíš si napríklad vlastný image, upravíš ten WordPressovský, dáš tam svoje veci a teraz ho chceš dať do sveta, aby ho používali tvoji kolegovci. Ak vieš trochu pracovať s Gitom, tak je to veľmi podobné aj na tom Docker Hube. Z command line, ak máš pripravený ten image, tak dáš Docker push a ono ti to do tvojho Docker Hubu pod tým názvom, ako si mu nastavil, uploadne a ktokoľvek ďalší si môže zase ten image stiahnuť a začať budovať aplikácie nad tvojim imidžom. Ale že či to znamená, že ty musíš pušnúť niekam zvlášť Docker a potom pušnúť zvlášť projekt, potom si na serveri nainštalovať Docker a dojde potom uložiť projekt, alebo to je v celom jednom projektu? No ja odporúčam to mať oddelené. Mať oddelenú tú kódovú stránku celú, mať oddelené dáta a mať oddelený potom tú časť, ktorá ti vystavuje tá image alebo tú infraštruktúru, na ktorej to beží. Je lepšie mať to separátne každé z toho. No a vlastne ty aj dáta vieš naťahať z nejakého repozitára, hesla sa ti zase ťahajú ideálne z nejakého systému, ktorom sú uložené. Nedáva sa to priamo do tých imidžov, aby mal prístup k tomu každý. Čiže aj infraštruktúru, aj samotnú aplikáciu odporúčam mať oddelené. Pôjde. Napríklad ja toto mám robené tak, že tá šablóna 2020 je vyvíjaná na GitHube a ja vo svojom repozitáre, ktorý tu som vám dával ako ukážku, to mám len nalinkované. Čiže pokaždé ja keď stiahujem vlastne, robím si update toho repozitára, tak robím si update aj toho modulu, ktorý je tá šablóna. Čiže ja si naťahám to, čo porobili moji kolegovci, a zároveň si stiahnem aj ten submodul, ktorý mi stiahne všetky zmeny z tej šablóny. A teraz, keď spustím kontajner, tak mám istotu, že všetky tie zmeny tam sú vlastne zapracované. No, tak potom musíš mať premakanú CI/CD pipeline a musíš mať premakaný celý ten workflow. Väčšinou sa vyvíja v nejakých branchoch, v nejakých testovacích prostrediach.
a až na konci sa robí nejaký kompletný merch všetkých tých branchí a potom ide nejaká finálna verzia. Čiže ak sa to robia na tom, že jednotky alebo že desiatky vývojárov, každý potrebuje nejaké oddelené prostredie, väčšinou každý si tú zmenu robí po vlastnej línii v nejakom testovacom prostredí, až na konci, keď zbehnú nejaké všetky integračné testy, tak až potom sa to merčne celé dokopy. Čiže... A, tak tam je to, nechcem byť vulgárny, ale strašne ťažké. Akože ten Docker, ty si ho vieš automatizovať cez nejaké bashové alebo PowerShellové skripty, že keď spravíš takúto zmenu a zapíšeš ju do Gitu, aby ti to vybuildovalo vlastne nový kontejner a ty si ho vieš rýchle pozrieť. Tie zmeny, pokiaľ ty používaš ten image a len tam vždycky dodávaš tie súbory, tak ten kontejner ďalší máš naozaj za milisekundy až jednotky sekúnd naštartované. Čiže toto nezdržuje toľko, ako vybuildovať nejakú virtuálku celú alebo niečo podobné. A treba sa na to pozrieť, že čo má byť tým výsledkom toho rýchlejšieho vývoju a že či naozaj vždycky potrebuješ po každej zmene si vybuildiť ten imič a pozrieť, aké zmeny tam nastali, alebo či sa to robí v nejakých fázach. Dobre, tak ešte raz ďakujem.